Takže po 10 rokoch odišiel môj kompresor Makita 610. Tak som si od Parkside zobral ich kompresor tiež s 6 litrovým zásobníkom. Tá 610 má tiež 6 litrový zásobník. Inak s týmto som bol veľmi spokojný, ale sa mi zdá, že týždeň dozadu proste spomalili otáčky, zadymilo a bum, a zasekol sa. Keďže to sú bezúdržbové, bezolejové, tak si myslím, že tam niečo už doslúžilo. No. Takže, Parkside. Hodnotenia, že veľmi tichý. A ja som si ho už dal do elektriky. A musím povedať, že oproti Makite o polovicu tichší. O polovicu tichší. Takže čo sa týka hlučnosti, mali pravdu. So životnosťou to už neviem, či mi vydrží 10 rokov, ale hlučnosť ma naozaj prekvapila. 13,5 kg oproti Makite je ťažší. Samozrejme oproti Makite má aj dlhší kábel. Parkside má 3 metre. No a uvidíme, čo povie čas. Vlastne. Ani neviem, aké parametre má. A tak toto je 130, koľko ty si mal vatov? 1100 vatov. 1100 vatov, toto má 550 vatov. No. 2014, tak ako som hovoril. Po 10 rokoch. Aj viac mal. On bol taký fajnový do ruky. Prinesie, dofúka koleso, keď treba. Netreba elektriku. Takže Parkside. Uvidíme, čo bude z teba. Samozrejme k tomu som si doobjednal nové príslušenstvo, pretože tie staré už mi prepúšťajú cez ventilky. A už to tak na nervy. A pozerám, že tam je kopec príslušenstva. No jo. Hadičku využijeme pôvodnú, modrú, vlastne tiež kupovaná z Lidlu. Tak uvidíme. Čo ja viem, všetko príde už také, že to je vyrobené z plastu. Čo to je za zliatinu? Čisté zlo. No dobre.